Ahoj, pekný večer ti prajem. Tak, poďme si dať spolu čajík. Na zdravie. Napijem sa. Ja som vlastne ani nikdy nepovedala, prečo som založila tento kanál. A vlastne dôvodom bol, že som chcela zo seba dať von, alebo chcem dať zo seba von môj pohľad na rôzne situácie a objavovanie samej seba tej cesty, by som povedala, ktorá vedie k nám, ku mne, domov, sem. A dneska ma zarazila, aby som povedala, aj nie, že zarazila, ale prišlo také, ja tomu hovorím, taký ten žiarovkový moment, keď som sa ako keby pustila všetkých zábran a povedala, čo cítim na určitú situáciu. Nie je to prvýkrát a vždy mi bolo vyčítané, že mám veľké ústa, že sa mám krotiť, že si mám dávať pozor na ústa, že som papulnatá a podobne. Ale neskôr, keď som prišla domov, tak mi začalo chodiť po hlave hundroš. A pripomenulo mi to tých trpazlíkov, šmolkov vlastne. A hovorím si, veď to je part of me, že to je vlastne súčasť alebo časť mňa. A potom som sa začala nad tým smiať. A začala som si vlastne uvedomovať, že aj napriek tomu, že som sa tu snažila priniesť a ukázať, povzniesť to dobro, to svetlo, tú božskosť, tak aj ten hundroš je to dobro, to svetlo, tá božskosť. Lebo ak ten hundroš nie je podľa niekoho šablóny, tak to je absolútne OK. Pretože ten hundroš je podľa mojej šablóny. Normálne to vo mne kliklo. Takže aj keď teba niekedy volali, alebo nedaj Bože, ti niekto niekedy vyčítal, že si odvrkneš, povieš, posťažuješ sa, tak to je úplne OK. Pretože to nikdy nie je o nikom inom, iba o tebe. Takže ja dúfam, verím, že ti toto rozjasnilo večer, deň a prajem ti krásny večer. Na zdravie.